Ahojte, vítajte v lokalite Dolný Vadičov, ktorá je vzdialená iba 6 km od Kysuckého Nového Mesta. Konkrétne vás vítam na našom projekte 3x rodinný dom v Dolnom Vadičove. Budú tu stáť, teda ako z názvu vyplýva, 3 rodinné domy. Rodinný dom číslo 3, ktorý ešte zatiaľ nestojí, je už predaný. Rodinný dom číslo 2, ktorý má už teda fasádu, je takisto predaný. Dnes sa budem rozprávať iba o rodinnom dome číslo 1, ktorý je ešte zatiaľ voľný a k dispozícii. Momentálne sú domy napojené na inžinierské siete. Akurát vidíte, dokončuje sa prístupová cesta, ktorá bude v podielovom vlastníctve, čiže máme súkromnú prístupovú cestu. Celkovo výmera pozemku má slušných 510 m2 spolu s podielom na prístupovej ceste. Dokončovať sa bude v najbližších dňoch spevnená plocha pre vozidla na parkovanie, takisto chodníky okolo domu, fasáda a vzadu terasa. To máme asi k exteriéru všetko a rád by som vás pozval dovnútra. Poďte teda ďalej, rád vám ukážem interiér a aktuálny stav rodinného domu číslo 1. Po pravej strane máme teda technickú miestnosť, kde sa ráta s plynovým kotlom, kde si viete komfortne dať pračku a sušičku. Po ľavej strane máme prvú kúpeľňu, druhá sa nám nachádza na druhom podlaží, ktorú si neskôr ukážeme. V tejto kúpeľni sa ráta samozrejme s toaletou, so sprchovacím pultom, s 2 umývadlami pokojne. V tejto časti očakávame, že podľa nášho návrhu si dajú klienti urobiť sklenenú zástenu, ktorá môže byť teda odsúvacia alebo otváracia. Cez ňu, teda cez chodbu budú vchádzať do dennej časti, kde sa ráta, že televízor by mali mať na tej stene. Ďalej nejaký L-kový gauč. Za môjim chrbtom je dostatok priestoru na to, aby tu bol dostatočne veľký stôl pre 6 ľudí. V tejto časti domu je naprojektovaná kuchynská linka. Klienti si však môžu už sami rozhodnúť, či sa im páči nejaký účkový tvar s nejakým ostrovčekom alebo iba nejaká veľká L-ková časť. Za mnou vidíte veľké hliníkové okno, cez ktoré budete vchádzať na vašu novú terasu. V tejto časti by som rád podotkol, že súčasťou rodinného domu číslo 1 je aj predpríprava na krb, ktorá už aktuálne je takmer hotová. V rodinnom dome na druhom podlaží sa po ľavej ruke nachádza druhá kúpeľňa, ktorú vám rád ukážem a rozmiestnenie v nej. Návrhom je, že na stene za vami by sa mali nachádzať 2 umývadlá. V tejto časti sa počíta s vaňou, v tejto časti sa počíta s toaletou. Táto miestnosť vám môže poslúžiť aj ako detská izba alebo pracovňa. Veľkou výhodou tejto miestnosti sú veľké francúzske okná. Ďalšou priestrannou miestnosťou na druhom podlaží je táto veľká spálňa. Počíta sa s tým v tejto časti, že bude umiestnená posteľ. Táto miestnosť kopíruje rovnako veľké francúzske okná, ako sme si vraveli predchádzajúce v detskej izbe alebo pracovne. Keďže spálňa je dostatočne veľká, vieme si v tejto časti urobiť walk-in šatník. Táto posledná miestnosť na druhom podlaží vám môže slúžiť rovnako ako detská izba alebo pracovňa. V prípade akýchkoľvek ďalších otázok nás neváhajte kedykoľvek kontaktovať, takisto ďalšie informácie nájdete v popisku videa a na linkoch pod videom.